Ahojte priatelia, dnes chcem natočiť video na tému je v poriadku byť sám sebou, je v poriadku byť jedinečný, je v poriadku byť originálny. Chcem začať tým, že pokiaľ človek sa cíti napríklad smutný alebo niečo veľmi silno prežíva, že je že je proste citlivý a niekto možno, že by mu povedal, že je až príliš citlivý a tak ďalej. Nie ste povinní nikomu nič vysvetľovať, nie ste povinní nikomu obhajovať svoj smútok, svoj strach, svoj hnev. Proste keď to bolí, tak to bolí. Každý prežívame situácie ináč. Niekto je skôr ten, ktorý zostane v strachu uväznený a niekto v hneve a že nevie dlho odpustiť veci v nenávisti, alebo niekto naozaj, že zažíva veľmi silnú hanbu za niečo, možno nejakú vinu, smútok. Skrátka, každý zažívame niektorú z tých emócií silnejšie, niektorú možno slabšie a je v poriadku sa s tým vysporiadať tak, ako to potrebujete vy. A samozrejme zobrať si na to toľko času, koľko potrebujem. Pokiaľ ide o nejaké traumy z detstva, veľakrát cítime možno na veci hnev, dokonca po rokoch. Je normálne, je v poriadku byť natoľko citlivý, že to nebudeme práve že v sebe nejako potláčať alebo zakopávať. Je v poriadku už len z tej sebalásky, z tej lásky voči sebe to proste riešiť, pretože tak ako milujeme ostatných a tiež by ste určite svojim deťom alebo svojim najbližším, keby sa stalo niečo nepríjemné, tragické, tak by ste asi im nehovorili nerev, alebo proste moc to prežívaš a proste preháňaš alebo niečo také. Proste keď niekoho ľúbite, tak mu dáte čas, aby sa vysporiadal s vecami podľa seba, aby proste prežíval veci tak, ako on originálne ich prežíva, jedinečne. A preto sa milujte aj sami seba tak, aby ste si dali čas veci prežiť. A možno aj keď si uvedomujete, že ste citlivý človek, niekto je menej citlivý, niekto má väčší ten inteligenčný kvocient, niekto skôr ten emocionálny alebo emočný kvocient. Niekto teda viac príjma veci hlavou, niekto viac preciťuje veci, tak sa vo všeobecnosti hovorí, že muži sú skôr taká hlava a ženy sú skôr to srdce, ale nie je to vždy tak, je to samozrejme individuálne. Ja len chcem povedať, že nehanbíme sa, nebojme sa byť sami sebou a zároveň vedieť, že nikomu nedlžím vysvetľovanie, ospravedlnenie. Naše áno a nie, alebo neviem, by malo byť dostatočné, aby človeku pri nás, alebo s ktorým sa rozprávam, s ktorým žijem, stačilo na to, aby nás rešpektoval, prirodzene videl naše hranice, aké si určujeme, a jednoducho neprekračoval ich. Ide o to naozaj mať rád seba natoľko, že opustím vzťahy, opustím konexie, ktoré nie sú zdravé. Nehovorím, že hneď. Ono treba dať možno šancu nejakým rozhovorom alebo niečomu, proste možno nejaký kompromis v nejakých takých nepríliš zásadných veciach. Skrátka, treba jednoducho dať človeku samozrejme druhú šancu a tak ďalej, ale ak vidím, že ten človek na sebe pracuje a možno ak má nejaké zranenia alebo nejaké traumy, bloky, tak že ich chce uzdraviť. Ale pokiaľ vidím, že ten človek nezáleží mu na vás natoľko, aby sám pracoval na sebe a na vašom vzťahu, tak myslím si, že nie je o čom, pretože ak vás niekto trvalo nerešpektuje a prekračuje hranice, ponižuje vás, neváži si vás, dokonca vás ani nemiluje, nie že len vás nemiluje, ale ešte vás pomaly nenávidí a ubíja, ponižuje, proste ste psychicky z neho vyčerpaní, tak je úplne jasné, že nie je to sebectvo povedať takémuto človeku, že stačilo dosť.
a ak sa nezmeníš, tak jednoducho ťa vyradím zo svojho života. A pokiaľ naozaj, že bude naďalej prekračovať hranice, tak to tak aj urobiť, vyradiť takýchto ľudí zo svojho života, pretože ak budú neustále prekračovať hranice a vy im budete dávať ďalších 50 šancí, tak si zvyknú, že však stačí sa ospravedlniť, na druhý deň spravím to isté a proste budem stále prekračovať hranice, lebo nevidím žiadny zlý následok, takže ten človek v podstate ani nemyslí možno vážne to, čo hovorí, môžem si robiť, čo chcem, prekračujem hranice, vždy mi to odpustí, dá mi ďalšiu šancu a nebere vás vôbec ten človek vážne. Takže naozaj treba byť konzistentný v tom, čo poviem, v tom, čo spravím a jednoducho žiť autenticky podľa seba, podľa svojho vnútra, svojho srdca, naplno svoju jedinečnosť, originalitu a nikomu nemať potrebu, alebo aj keď máte potrebu, to nevadí, ale nikomu sa nemusieť jednoducho spovedať, vysvetľovať a tak ďalej. Áno? Že proste nie ste povinní. Proste stačí, keď poviete nie alebo áno. A naozaj nepotrebujete vysvetľovať vašich milión dôvodov a neviem čo, len aby vás ten človek vypočul, pochopil, zareagoval. Skrátka, máte právo na to strážiť si svoj pokoj, svoje šťastie a svoju radosť. Nie je to sebecké, je to normálne. Udržiavať si svoje psychické zdravie, aby ste dokázali normálne, plnohodnotne fungovať. Vy, možno, že aj v rodine, práve, že je to ešte dokonca potrebné a vítané, keď máte deti, sa starať sám o seba, aby ste dokázali potom mať energiu aj pre tých ostatných, pre tie deti, alebo manžela, alebo otca, sestru, kamarátku, mamu, kohokoľvek. Skrátka, aby ste dokázali normálne zdravo vlastne existovať. Takže priatelia, to je len také moje zamyslenie na dnes. Dúfam, že vám to niečo dalo a uvidíme sa niekedy na budúce.